Hasiči v Partizánskom sa dočasne nasťahovali s technikou do priestorov starej požiarnej zbrojnice oproti železničnej zastávke Šimonovany. Dôvod je jednoduchý. Ich hasičská stanica prechádza už od polovice septembra tohto roku rozsiahlou rekonštrukciou. Tieto rekonštrukčné práce sú vlastne v rámci celoslovenského programu obnovy hasičských staníc z fondov Európskej únie. V prvom rade vyrieši rekonštrukcia statické problémy budovy, ktorá už mala, a hasičská stanica sa teda dostane do všetkých moderných noriem, a či už hygienických, alebo teda pracovných podmienok, ktoré hasiči k svojej práci potrebujú. V rámci projektu pribudnú v novopostavenej časti hlavnej budovy aj priestory pre školenie a výcvik hasičov a úplne nové operačné pracovisko. Momentálne je dočasne umiestnené v kancelárskych priestoroch okresného riaditeľstva. Výkon služby hasičského a záchranného zboru v Partizánskom však nie je nejako obmedzený. Nemôžeme si dovoliť porušiť zákon, ktorý nám určuje a hovorí, že musíme chrániť životy, zdravie a majetok občanov. Preto sme v spolupráci s mestom vyriešili výjazd vlastne jednotky, ubytovanie, uloženie techniky v priestoroch starej zbrojnice v Šimonovanoch. Hasiči by sa mali do upravených moderných priestorov vrátiť koncom januára budúceho roku.